Možná ti. To som ti spravil. No? Dobre. Môže si to až pohodiť? Nekusím. Peťo, daj trenu, daj strečík, Peťo, vieš. Daš ten župánsku, daj svoj mať. Štekaj, zložen ho! Už zase plno snehu a všade sa hodina. To ty dnešný vyhrá, krivka či angina. Obchody pohľadí, ktorí sa vypláčia. Nakupujú darčeky, lebo svojim palčia. Na čo je nový? Peťo, ale ja som myslel, že tu nejsou nemôžem, ale môžem.